Zdravím vás ľudia, to je Wildgamer a vítajte pri ďalšom videu. V tomto videu si zahráme takúto jednu drsnú hru, volá sa, že Charlie Pencil Game. Nenašiel som zatiaľ žiadne slovenské video, tak to idem hneď teraz natočiť a dám to hneď na YouTube. O čom je vlastne táto hra, sa dozviete, v popisu videa vám dám jedno video, lebo sa to nechce celé obkecávať, je toho dosť. Dobre, čiže ideme sa presvedčiť, či to funguje. Charlie, si tu? Čo? Ty kokos, toto ne! Ty vole! Ono to funguje? Choď prosím ťa preč. Wow, čo? Ty kokos, toto ja nehrám, toto ne. Fú, toto ne. Ak sa vám toto video páčilo, ľudia, dajte tam like, odber a zdieľajte. Koniec toto video. Tu máte toto video, čo som pozeral. Dám ho do popisu videa, čiže majte sa! Oni to sú. Ty kokso!